Do nášho regiónu v piatok zavíta minister životného prostredia Ján Budaj a spolu s trnavským županom a ďalšími kompetentnými budú riešiť envirozáťaže aj environmentálne dedičstvo po Niklovej hute v Seredi. Obrovská hora Lužence, ktorý bol odpadovým produktom pri výrobe Niklu počas fungovania štátneho podniku Niklovej huty, sa nachádza v katastri obcí Sereď aj Dolná Streda. Hoci nejde o bezcenný odpad, môže mať negatívny vplyv na zdravie či na životné prostredie. Ten boj mi prípada ako s veternými mlynmi, keď mám pravdu povedať. To bojovali už aj moji predchodcovia. 30 rokov od revolúcie nikto nevie s týmto spraviť poriadok. Proste táto skládka nám znehodnocovala životné prostredie a naďalej znehodnocuje životné prostredie. Skládka je v rukách súkromníka a podľa primátora Serede nemá mesto na jej riešenie či likvidáciu veľký dosah. Posledný krok, ktorý sme urobili v spolupráci aj so starostom Dolnej Stredy, požiadali sme ministra životného prostredia pána Budaja, aby si našiel čas, prišiel do nášho mesta. Aj v spoločnosti trnavského župana Jozefa Vyskupiča, ktorý chce s ministrom životného prostredia hovoriť o odstránení takýchto envirozáťaží priamo v teréne. Spolu so župankou a županmi združenými v združení SK8 sme pred mesiacom s pánom ministrom životného prostredia diskutovali o aktuálnych témach v oblasti ochrany životného prostredia. Som preto veľmi rád, že pán minister prijal moje pozvanie a predovšetkým o téme a ochrany, respektíve sanovaní veľkých environmentálnych záťaží. Kroky ministra Jána Budaja budú počas jeho piatkovej návštevy v rámci Trnavského kraja smerovať najskôr ku skládke Vlčie hory pri Hlohovci a následne k areálu bývalej Niklovej huty v Seredi. Takže sa stretneme a budeme ho informovať o krokoch, ktoré sme spravili a ktoré by mala spraviť vláda alebo kompetentní, aby sa tieto environmentálne záťaže vyriešili. Hora Lúženca na prvý pohľad nemusí vzbudzovať veľkú pozornosť alebo obavy aj vďaka zeleným porastom, ktoré ju obklopujú. Z boku to vyzerá veľmi pekne, ale keď by ste mohli urobiť snímku z vrchu, tak sú tam odkryté kazety, kde vlastne keď príde ten silný vietor, odtiaľ sprašuje tento drobný materiál a dostáva sa to do dýchacích ciest. O návšteve ministra vás budeme bližšie informovať. Michaela Matušková, Televízia Krea.